Superhrdinov, ako je Superman, Spider-Man či Batman, zvyčajne poznáme len z komiksov a filmov a ešte pred voľbami aj z politických plagátov. Superhrdinovia sú však aj skutoční, akorát nemajú nadprirodzenú silu a nedokážu plecom zastaviť rozbehnuté nákladné auto. Jedného máme aj v Dunajskej strede. Volá sa Zoltán Kohari. Nášmu štábu dalo poriadne zabrať, kým dunajsko-stredského Batmana bez mobilu našli. Vyzerá to tak, že Batman skutočne žije. Ten slovenský je v Dunajskej strede, presnejšie na sídlisku Sever. Pravdepodobne aj preto dostal prezývku Severný Batman. Tento muž sa rozhodol bojovať so zlom aj napriek tomu, že jeho kostým nie je ako z filmu. Ušiel si ho sám a k nemu vyrobil aj doplnky. Nie, že si ublížite. Ne, to je ukážka, aby videli, že to je nebezpečné. A to je také ninjovské Batmanové. A toto je hodinka Batmanové. Tu je hlava. Kto vám to šije? Ja. Ja sám všetko. Není vám zima v tom? Není, lebo pod tým je one, toto také tepelné one. To celé je z koža. Zoltán alias Dunajsko-stredský Batman býva v bytovke, ktorá je už dávnejšie opustená. Keď chce ísť domov, musí ako správny Batman cez okno či balkón. No a dolu podobne, i keď pre obyčajného smrteľníka nebezpečnejšie. Tuto len chránim, aby nebol auto vykradnutý a takéto veci. A chodím v meste, aby tam neboli nejaké drogové činnosti. V prípade, že bude Zoltán svedkom neprávosti či kriminality, nezasiahne on sám, ale zavolá políciu, i keď vie bojové umenie. A technika Batmanová umenie. Predsa len si uvedomuje, odkiaľ a pokiaľ sú jeho kompetencie. Ne, ja by som zasahoval by polícia. Ja som len taký pomocník im. Primátor Dunajskej stredy je voči novodobému Batmanovi benevolentný, predsa len je obdobie fašiangových masiek a tak Zoltán alias Batman má zatiaľ svojmu hobby cestu otvorenú. Myslím si, že ľudia to vnímajú pozitívne a pokiaľ by sa malo zmeniť jeho správanie sa, tak samozrejme z úradnej moci ako mestský úrad musíme zakročiť a riešiť. Pomáha mi s taškami, zoberie smeti, je dobrý chlapec. Jeden človek zastavil, že toto nie je batmanské znak, že toto je papaj. Hovorím jemu, že vyzerám ako papagaj, vyzerám ako Batman, ne? I keď Zoltán nie je tak populárny ako napríklad Phoenix Jones, americký samozvaný superhrdina, predsa len mu jeho blízky držia palce. Radšej dneď som Batman ako on, nejaký zabijak alebo nejaký mafia. Iveta Krupová, Televízia JOJ.